Objavte 10 výnimočných spôsobov, ako zarábať z Farmasy a ako dosiahnuť svoje sny. S nami vykročíte na cestu do budúcnosti, o ktorej si vždy snívala. Pamätaj, že ako Farmasy influencer máš 23% zľavu na nákup našich produktov. Začiatok tvojho dobrodružstva z Farmasy je uvítací program. Počas 3 mesiacov si môžeš vybrať z mnohých darčekov. Spoznávaj naše produkty. Na začiatok ponúkame fantastické sady našich bestsellerov za skvelú cenu a s dopravou zdarma. Pamätaj, že táto ponuka je ti dostupná iba prvých 30 dní z Farmasy. Využi to, lebo to sa oplatí. Ako Farmasy influencer nakupuješ produkty za zvýhodnenú cenu influencera a predávaš ich svojim zákazníkom za katalógovú cenu. Tvoj zisk z predaja je rozdielom týchto cien. Vo Farmasy na teba čaká veľa fantastických ponúk. Okrem mesačných a týždenných katalógových ponúk na teba čaká ešte mnoho špeciálnych, časovo obmedzených online ponúk, ako je doprava zdarma, darčeky k objednávkam, balíček prekvapení, cashback, výpredaj, 1+1 zdarma a mnoho ďalších. Sleduj novinky a využi tieto príležitosti. Zvýš svoj zárobok ešte viac. Vďaka osobnému bonusu môžeš získať od 3 až do 25% dodatočnej provízie z hodnoty svojich osobných bodov. Osobné body zbieraš svojimi nákupmi a nákupmi tvojich zákazníkov, ktorí nakupujú prostredníctvom tvojho personalizovaného odkazu Farmasy. Osobný bonus z tvojho predaja a online predaja tvojim zákazníkom je dodatočný bonus nad rámec 23% zisku z predaja. Skupinový bonus závisí od počtu bodov tvojej štruktúry. Body štruktúry sú súčtom osobných bodov celého tvojho tímu zo všetkých generácií. Môžeš získať až 25%. Tvoj zisk tvorí rozdiel medzi tvojou percentuálnou úrovňou a úrovňou influencera, ktorého sponzoruješ. Pozri sa na tento príklad, ak máš percentuálnu úroveň 25% a tvoj influencer má úroveň 15%, získaš 10% z jeho bodov v štruktúre. Neexistujú tu limity. Môžeš získať percento z každého influencera, ktorého si priviedla do Farmasy a ktorý je v tvojej prvej generácii. Riaditeľský bonus, dostupný od úrovne riaditeľa, zaisťuje vysokú odmenu za rozvoj tvojej štruktúry. Riaditeľský bonus je vyplácaný až do 7 generácií. Je založený na bodoch v štruktúre Farmasy influencerov, ktorí dosiahli úroveň 18%, 22% a 25%. Čím vyšší máš titul, tým vyššie percento získaš v riaditeľskom bonuse. Vyšší titul tiež znamená, že do jeho výpočtu je zahrnutých viac generácií. Za postup na úroveň riaditeľa a vyššie ti prináleží jednorazový finančný bonus. Tak vo Farmasy oslavujeme a odmeňujeme tvoje úspechy. Po dosiahnutí prestížneho titulu zlatého riaditeľa získavaš každý mesiac príspevok na auto. Tento príspevok sa zvyšuje s tvojim postupom na vyššiu úroveň titulu. Môžeš ho využiť na splátky pri kúpe auto alebo na čokoľvek iné, čo si budeš prijať. Vďaka dodatočnému príjmu od Farmasy si zvýšiš štandard života. Dodatočné finančné bonusy nie sú všetko. Z Farmasy zažiješ nezapomenuteľné chvíle. Budeme oslavovať tvoje úspechy na stretnutiach, konferenciách a exkluzívnych výletoch. Máš šancu navštíviť Farmasy v Istanbule, miesto, kde bije srdce tejto spoločnosti. A čo povieš na výlet do Miami na Floride a návštevu centrály spoločnosti v USA? Spoj sa s Farmasy influencerom, ktorý ti odporúčil toto video. Zisti viac a pripoj sa k rodine Farmasy.